19. november je vyhlásený za Svetový deň prevencie týrania a zneužívania detí. 20. novembra si svet pripomína 30. výročie od prijatia dohovoru o právach dieťaťa. Pri príležitosti týchto významných dní sa na Slovensku už po 6. raz uskutočnilo podujatie s cieľom poukázať na práva detí. Pod názvom Bubnovačka sa 19. novembra konalo aj na Holíckom zámku. Zámerom dnešného dňa bolo deťom predostrieť problematiku boja, násilia na deťoch, povedať im, o čom to je a že ak sa takéto niečo deťom deje, že nás zaujíma, že sa im to deje a kde môžu nájsť práve tú pomocnú ruku. Takže sme im dávali kontakty a dávali sme im informácie o tom, kto im môže pomôcť, ak im je ubližované. Bubnovačku zorganizovalo pre žiakov 7. a 8. ročníkov základných škôl mesto Holíč v spolupráci s Centrom pedagogicko-psychologického poradenstva a prevencie. Prednáška priblížila tému násilia v rôznych formách, ako aj potrebu prevencie. Podujatie s motom Bubnujeme, aby bolo deti lepšie počuť, podporilo túto problematiku aj symbolickým bubnovaním. Bol vybraný ten nástroj bubon, lebo je veľmi hlasitý a keď sa dieťaťu niečo deje, tak by sme boli radi, keby čo najhlasnejšie svet počul o tom, že aha, tu sa niečo zle deje. Takže možno práve preto bol vybraný tento nástroj, aby čo najviac detí vedeli dať najavo týmto nástrojom symbolicky, že sme tu, máme svoje práva a nikto nám nemôže ubližovať. K soulovej hre na bicie nástroje žiakov základnej umeleckej školy sa pridali aj ostatní prítomní, ktorí bubnovačku a jej hlavnú myšlienku, aby bolo deti lepšie počuť, podporili rytmickým tlieskaním či iným hlasitým prejavom. To hlavné, čo by si mohli a mali odniesť z toho dnešného dňa je, že nás zaujímajú, že hoď sú deti, tak majú svoje práva a ak im naozaj niekto ubližuje, tak na to nemá právo im ubližovať. A keď sa im niečo deje, že sme tu pre nich. Takže ak aspoň jeden z nich, ktorí tu dnes boli, si odniesol informáciu, že aha, tento človek mi pomôže, tak bol ten dnešný deň úspešný.